Otca i Syna i Ducha Svetého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, schádzame sa, aby sme začali spolu krížovú cestu, ktorú chceme prežiť v rámci roku svätého Jozefa so svätým Jozefom. Zároveň dnešný deň je tak spojený aj s tou Božou prírodou, svätú omšu. Aj túto krížovú cestu budeme vykonávať v Božej prírode, ktorá je tým najkrajším Božím chrámom. Pri tejto príležitosti bude požehnaná nová zástava poľovníkom, prápor a rovnako sú medzi prítomní medzi nami aj dobrovoľní hasiči. Aj jedni, aj druhých spája slovo ochrana. Jedni chránia pred požiarom, pred škodami na majetku. A druhých poslanie je aj chrániť, udržiavať prírodu. Aj so životom svätého Jozefa je spojené to slovo ochrana. Bol ochrancom Božej najsvätejšej rodiny. Počas Ježišovho verejného účinkovania sa v žiadnom evanjeliovom príbehu nespomína prítomnosť jeho svätého pestúna Jozefa. Z toho sa usudzuje, že v tomto čase vo svojom srdci, v tomto čase už svätý Jozef nežil. Tak ako si deti nesú v dospelosti vo svojom srdci spomienku na svojich rodičov, môžeme predpokladať, že aj pán Ježiš si zachoval pečať svojho pozemského otca, o to viac, keď ho sprevádzala jeho matka Mária, Jozefova manželka. Na kalváriu v srdciach týchto dvoch osôb vystúpil aj tento tichý muž. V pohľade na Ježišovu krížovú cestu chceme rozjímať aj nad životnou cestou, ktorou prešiel tento spravodlivý muž z Nazareta. Ku prvému zastaveniu poniesú kríž poľovníci a potom sa budú striedať jednotlivé skupiny, či už deti, ženy, muži, starší, a jednotlivé povolania, ktoré sú, kým nevideme v hore, môžu niesť aj 3, 4 a 5, tak aby tá ťarcha nebola iba na jednému, aby sme aj takýmto spôsobom mohli ten Ježišov kríž pomôcť vyniesť na Golgotu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
šesté zastavení Veronika podává Pánu Ježišovi ručník. Klaněme se ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Na postavě Veroniky si uvědomujeme vzácný dar, ochotu sloužit. V dané chvíli spoznala, čím může pomoct, a urobila to. Vidíme to aj na postavě svatého Josefa. Spoznal, že svojimi darmi sa môže stať súčasťou Božích plánov. Ale nezabúdajme prosiť aj o dar ochotnej služby. Dnes je zváž veľmi potrebný. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pápež František hovorí, svätý Jozef urobil zo svojho života dobrovoľné obetovanie sa v láske vloženej do služby Mesiášovi. A preto bol kresťanským ľudom vždy milovaný. V ňom Ježiš videl nežnosť Boha, tú, ktorú nám dáva akceptovať našu slabosť, prostredníctvom ktorej sa zväčša uskutočňujú Božie plány. Boh nás totiž neodsudzuje, ale prijíma nás, objíma, podopiera nás a odpúšťa nám. Nech sa aj touto pobožnosťou krížovej cesty viac uvedomujeme, že Boh nás miluje, nech precítime jeho objatie a nežnosť. Amen. Na úmysel svätého Otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka. I Syna, i Ducha Svätého. Pán s vami. Aj bratia a sestry, poľovníci, požiarníci, hasiči, zhromaždili sme sa na tomto mieste, aby sme Bohu ďakovali za dobrodenia, ktorými nás počas roka sprevádza. A pri tejto príležitosti v dnešný deň bude požehnaný nový prápor našich poľovníkov. A tak prosme na začiatku pred svätou omšou o požehnanie všetkých, ktorých sprevádza ochrana Boha, ochrana svätého Huberta, patrona poľovníkov, všetci tých, ktorých reprezentuje i tento prápor, aby zachovávali tie Božie, ten Boží poriadok, ktorý Boh vpísal do sveta. A snažili sa tak spolupracovať na Božom stvoriteľskom pláne. Rozvíjať tú krásu, ktorú nám Boh, a zvlášť v tomto Oravskom kraji, hojne požehnal. Z Božej dobrotivosti bol stvorený svet, v ktorom žijeme. Veríme, že Boh drží ochrannú ruku nad našimi mestami, obcami, v ktorých sme sa narodili a ktoré zveľaďujeme. Prosme ho, aby jeho otcovská starostlivá láska na príhovor svätého Huberta
na príhovor našich nebeských patrónov, stále dávala našim domom pokoj, radosť a vieru v to, že jej obyvateľov nikdy neprestáva milovať a posilňovať. Dobrý deň, vážený duchovný otec, milé dámy, milí páni, vážení hostia, okresné polovné združenie, milí trubači, polovné združenia susedné, ako je Suchá hora, Liesek Čimová, hasiči, chcem sa vám poďakovať, že ste boli ochotní a prišli nás podporiť a pomôcť nám pri vysvetľovaní našej prvej polovníckej zastavy. Ja by som chcel povedať troška z histórie z nášho polovného združenia. Prvá písomná zmienka o vykonávaní polovníckeho práva, čo je dostupné z literatúry, bola už v 17. storočí, kedy sa spomína ako obec Vitanová, Hladovka, Liesek. Už v roku 1618, kedy Imrich Turzo stanovil dodávku diviny, už vtedy sa vykonávalo u nás právo polovníctva. Od roku 1959 bola obec Vitanová pričlenená polovnému združeniu Liesek z Korušina. V roku 2004 sa osamostatnilo polovné združenie, alebo osamostatnili sa Vitanovci, osamostatnili sa Hladovčania a vzniklo polovné združenie Vyšné. Čiže polovné združenie Vyšné je z dvoch obcí Vitanová, Hladovka. Momentálne v tomto polovnom združení je 24 členov aktívnych. Troška by som povedal ešte, ako vznikla táto naša vlajka. Je to vlastne našim hlavným symbolom našej organizácie. Tento symbol polovnej vlajky je urobený tak, aby tam bola obec takisto Hladovka, ako aj Vitanová, aby boli všetci spokojní. Čo sa týka obce Hladovka, sa to skladá z hlavných motivov, ako je vidno to, čo rasie u nás v boroch. Je to vres, brusnica, čučorietka, rojovník močiarny, u nás nazývaný ako švínske žele. Pre Vitanovú je tu impozantný vrch osobita, ktorý má nadmorskú výšku 1692, leží v katastri obce Vitanová a Zuberec. Hlavným logom tejto vlajky nášho združenia je medveď. V roku 2004, keď sa navrhovalo logo medveďa, nikto netušil, koľko ich bude v tomto roku. Takže možno by bolo niečo iné. Taká kuriozita ešte ku našej vlajke, aby medzi združeniami vždycky sa niečo nájde, aby to bolo vynikajúce. Pozrite sa potom cez prestávku. Je tu jedna mašlička, ktorá sa skladá z dvoch farieb. Hladovská farba podľa erbu žltá, modrá polovica šnúrky alebo a druhá polovica je Vitanovská, aby to bolo všetko na polovicu. Takže chcem sa vám všetkým ešte raz poďakovať, že ste nám prišli pomôcť a podporiť nás v tejto akcii. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslíš moju v modlitbu. Pane, nech dôjde ku Tebe. Modlíme sa. Bože mocný vládca, všemohúci Pane, Ty múdro riadiš celý svet. Prosíme ťa na orodovanie svätého Huberta. Požehnaj tento prápor i všetkých poľovníkov, všetkých tu prítomných. A daj, aby sme mali vždy na zreteli budovanie spoločného dobra, dávali svojim životom príklad bratského spolunažívania, starostlivo rozhodovali a riadili a tak svedčili o Tvojej prítomnosti vo svojich srdciach skrze Krista nášho Pána. Amen.
sľubujem pre touto zástavou a svätým Hubertom, že si budem vážiť prírodu a všetkú zver. Budem sa o ňu vzorne starať a chrániť ju. A až potom selektívne loviť. Sľubujem, že si budem vážiť svojich kamarátov a dodržiavať poľovnícke zákony a zvyky. Svätý Hubert, oroduj za nás. Svätý Hubert, oroduj za nás. Modlitba ku svätému Hubertovi. Milosrdný a milostivý Bože, ktorý si svätého Huberta na love zázračným spôsobom obrátil k viere. Prosíme ťa všetci, ako ctiteľia tvojho služobníka, svätého Huberta, na jeho príhovor, na milostivo daruj svoju božskú priazeň a dopraj nám množstvo zverí a v našich revíroch. Požičaj nám potrebné šťastie pri love a potom nás i zverinu opatruj pred všetkými nebezpečenstvami, pred úrazmi a chorobami. Aby sme ti tu, na zemi, mohli vzdávať nesmiernu vďaku a na druhom svete večne ťa so svätým Hubertom chválili, ctili a velebili. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, slávime Eucharistiu 21. nedele v období cez rok. Takto pred týždňom sme slávili našu odpustovú slávnosť ku cti na nebovzatia Panny Márie. Tento sviatok má akoby o 8 dní svoje pokračovanie a na dnešný deň pripadá i spomienka na Panny Márie Kráľovnu. A tak pozvíme ju a príjmime ju do nášho stredu teraz pri tejto svätej omši, ktorú sme začali i požehnaním poľovníckej zástavy, ktorú zdobí nie len ten medveď vpredu, ale zozadu aj svätý Hubert, ktorý je patronom nielen poľovníkov, ale aj lesníkov, ochrancov prírody. Na začiatku prednesme Bohu modlitbu ľútosti, aby nám Pán odpustil naše previnenia a aby sme túto obetu slávili s čistým srdcom a nábožne. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. Pane, zemi pokoj nám na prehoď. Yeah.
svätý, len ty si Pán, len ty si najvyšší Ježišu Kriste, s Duchom svätým sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Nebeský Otče, Ty zjednocuješ mysle veriacich v spoločnom úsilí o dobro. Pomôž nám milovať, čo prikazuješ a túžiť po tom, čo sľubuješ, aby uprostred pominuteľných vecí tohoto sveta naše srdcia boli upriamené na nebo, kde nájdeme opravdivú radosť. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem, ale zem bola pustá a prázdna. Tma bola nad priepasťou a Duch Boží sa vznášal nad vodami. Boh povedal, buď svetlo. A bolo svetlo. Boh videl, že svetlo je dobré a oddelil svetlo od tmy. Svetlo nazval dňom a tmu nocou. Nastal večer a ráno prvý deň. Boh povedal, nech je obloha uprostred vôd a nech oddeluje vody od vôd. Boh urobil oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. A tak sa stalo. A Boh nazval oblohu nebom. A nastal večer a ráno druhý deň. Boh povedal, vody pod nebom nech sa zhromaždia na jedno miesto a nech sa ukáže súž. A tak sa stalo. Boh nazval súž zemou a masy vôd nazval morom. A Boh videl, že je to dobre. Ďalej Boh povedal, nech zem vyženie zelené rastliny. Rastliny prinášajúce semeno a ovocné stromy prinášajúce plody podľa svojho druhu a v nich nech je semeno na zemi. A tak sa stalo. Zem vyhnala zelené rastliny, rastliny prinášajúce semeno podľa svojho druhu a stromy prinášajúce plody a v nich semena podľa svojho druhu. A Boh videl, že je to dobre. A nastal večer a ráno, tretí deň. Boh povedal, nech sú svetlá na nebeskej oblohe a nech oddelujú deň od noci. Nech sú znamením období, dní a rokov, nech svietia na nebeskej oblohe a nech osvetľujú zem. A tak sa stalo. Boh urobil dvoje veľkých svetiel. Väčšie svetlo, že by vládlo vo dne, a menšie svetlo, že by vládlo v noci a hviezdy. Umiestnil ich na nebeskej oblohe, aby svietili na zem a vládli vo dne, v noci a oddeľovali svetlo od tmy. A Boh videl, že je to dobré. A nastal večer a ráno, štvrtý deň. Boh povedal, nech sa vody hemžia živými tvormi a vtáky nech lietajú ponad zem na nebeskej oblohe. A Boh stvoril veľryby a všetky živé tvory, ktoré sa hýbu a hemžia vo vodách, podľa svojho druhu i všetky vtáky podľa svojho druhu. A Boh videl, že je to dobre. Boh ich požehnal a povedal, vzrastajte, rozmnožujte sa a naplňte morské vody. Aj vtáky nech sa rozmnožujú na zemi. A nastal večer a ráno, piatý deň. Boh povedal, zem nech vydá všetky druhy živých bytostí, dobytok, plazy a divú zver podľa svojho druhu. A tak sa stalo. Boh urobil divú zver podľa svojho druhu, dobytok podľa svojho druhu i všetky druhy zemských plazov. A Boh videl, že je to dobre. Potom Boh povedal, urobme človeka na náš obraz, na našu podobu. Nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom, nad zverinou i nad celou zemou, nad všetkými plazmi, čo sa hýbu po zemi. A stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, vzrastajte a množte sa. Naplňte zem a podmaňte si ju. Panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. A potom Boh povedal, hľa, dávam všetky semenné rastliny na zemi a všetky stromy s ich ovocím, ktorom je semeno, aby vám boli za pokrm. A všetkým živočíchom zeme,
všetkému nebeskému vtáctvu i všetkému, čo sa hýbe na zemi a má v sebe život. Dávam za pokrm všetky zelené rastliny. A tak sa stalo. A Boh videl všetko, čo urobil, a bolo to veľmi dobre. A nastal večer a ráno, šiestý deň. Takto boli dokončené nebo a zem i všetka ich nádhera. Siedmeho dňa Boh ukončil dielo, ktoré konal, a v siedmy deň si odpočinul po všetkých dielach, čo vytvoril. Počuli sme Božie slovo. Apoštola Pavla Efezanom. Bratia, podriaďte sa jedni druhým v bázni pred Kristom. Ženy svojim mužom ako Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako je aj Kristus hlavou cirkvi, on spasiteľ tela. Ale ako je cirkev podriadená Kristovi, tak aj ženy mužom vo všetkom. Muži, milujte manželky, ako aj Kristus miluje cirkev a seba samého vydal za ňu, aby ju posvetil očistným kúpeľom vody a slovom. Aby si sám pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie je škvrny, ani vrásky, ani ničoho podobného, ale aby bola svätá a nepoškvrnená. Tak sú aj muži povinní milovať svoje manželky ako vlastné tela. Kto miluje svoju manželku, miluje seba samého, veď nikdy nemal v nenávisti svoje telo, ale živí si ho a opatruje, ako aj Kristus cirkev, lebo sme údmi jeho tela. Preto muž zanechá otca i matku a pripúta sa k svojej manželke
a budú dvaja v jednom tele. Toto tajomstvo je veľké. Ja hovorím o Kristovi a cirkvi. Počuli sme Božie slovo. Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Panie. Mnohí z Ježišových učeníkov povedali: tvrdá je to reč, kto to môže počúvať? Ježiš vedel sám od seba, že jeho učeníci na to šomrú, a opýtal sa ich: toto vás pohoršuje? A čo až uvidíte Syna človeka vystupovať tak, kde bol predtým? Duch oživuje, telo nič neosoží. Slová, ktoré som vám povedal, sú duch a život. Ale niektorí z vás neveria. Lebo Ježiš od počiatku vedel, ktorí neveria a kto ho zradí. A povedal: preto som vám hovoril, nik nemôže prísť ku mne, ak mu to nedá Otec. Vtedy ho mnohí z jeho učeníkov opustili a viac s ním nechodili. Ježiš povedal 12. Aj vy chcete odísť? Odpovedal mu Šimon Peter: Pane, a ku komu by sme išli? Ty máš slová večného života. A my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý. Počuli sme slovo Pánovo. Milí poľovníci, naši hasiči, hostia, drahí bratia a sestry, zhromaždili sme sa tu v lone prírody, obklopení krásou Božieho stvorenia. Krása prírody, ktorou mnohý denne prechádzame a v ktorej žijeme. Krása, ktorá hovorí, ktorá ale tiež rovnako nám kladie otázky. Ako je to všetko možné? Ale krása prírody je tiež určovaná poriadkom, je daná prírodnými zákonitosťami. Kde nie je poriadku, tam nastáva chaos. Ľudia majú mnohokrát pocit, že náboženstvo je predovšetkým súpis morálnych predpisov, ktoré hovoria, čo človek môže a čo nesmie. Ale Biblia hovorí inou rečou. Kniha múdrosti nás žiada o to, aby sme mali otvorené oči. Keď prichádzame do lesa, určite sa často zadívame i do korún stromov. Ale skúsme pohliadnúť hore, aj keď sme v chráme, v kostole. Či nám klemba kostola nepripomína onú klembu, ktorú vytvárajú velikáni našej prírody, nášho lesa, stromy, či už sú to ihličnaté alebo listnaté. Všetci pociťujeme, že ako v lese, tak i v chráme sme v priestore vznešenosti a krásy, ktoré vo vnútri nás spôsobujú akési zvláštne rozpoloženie. A keď k tomu pripočítame ešte potrebné ticho, potom dostávame priestor ku konečnému zamysleniu. Krása prírody nás inšpiruje, aby sme premýšľali o tom, kto ju stvoril a v čom je jej podstata. Pred chvíľou sme si vypočuli úryvok zo Svätého písma. Začiatok knihy Genesis, stvorenie sveta. Všetko, čo učinil Boh, bolo dobré. A bolo veľmi dobré.
s človekom ako korunou všetkého stvorenia. Boh dal zemi všetko, čo na nej žije, k dispozícii človeku. Stvorenie mu malo patriť. Vyjadrením tejto prináležitosti človeku bolo dávanie mien rôznym žijúcim tvorom. Môžeme povedať, že Boh dal poučenie, ako užívať Božie dary. Ukázal zásady, pravdy i cestu k ich užívaniu. Slová Ježiša Krista, ja som cesta, pravda a život, sú tu teda božským komentárom ku putovaniu človeka na zemi. Ľudia a zvieratá sú teda časťami Bohom stvoreného sveta. A čo viac, medzi človekom a zvieratami existovala pred hriechom harmónia prejavujúca sa pokojným životom. Chyba človeka, jeho pýcha a jeho hriech úplne zničila tú prvotnú harmóniu, aká panovala vo vzájomných vzťahoch medzi človekom a zvieracím svetom. Obnovenie tejto harmónie ohlasuje v starom zákone prorok Izaiáš slovami: vtedy bude vlk bývať s baránkom a leopard spočívať s kozliatkom. I teliatko a lev a krmný vôl budú spolu a malý chlapček ich bude zavracať. Krava i medveď budú sa pásť, ich mláďatá budú ležať spolu a lev bude ako vôl žrať slamu. Nemluvňa sa bude hrať nad dierou hada, do jamy vretenice siahne rukou batoľa. Evangelista svätý Marek popisuje Kristov pobyt na púšti a dodáva charakteristické slová. Žil tam medzi divokými zvieratami. A možno práve toto odpovedá rajskej blízkosti a priateľstvu dvoch svetov, ľudského a zvieriaceho. Kto by nepoznali postavu stredoveku svätého Františka z Assisi, ktorý sa vyznačoval zvláštnou úctou ku svetu prírody. Kázal rybám, vtákom aj zvieratám. Pre bratia a sestry, dnes v dôsledku poníženia a pošliapania obrazu človeka objavila sa mnohokrát rada mylných názorov, ktoré považujú človeka za najväčšie nebezpečenstvo pre prírodu. Vznikla falošná predstava, že každý krok, ktorý v prírode človek urobí, je nepriateľný, nepatričný a že vlastne najväčším nepriateľom celého stvorenia je človek. Do istej miery to môže byť aj pravda, ak človek prírodu a svet ničí, znečisťuje či priam devastuje. V súčasnosti má aj poľovníctvo mnoho odporcov. I poľovníkom je neraz vytýkané to, že je to krvavá záľuba. Také hodnotenie určite krivdí tisícom ľuďom, pre ktorých ich koníček neznamená len lov. Ich hlavným cieľom je udržiavanie zdravej rovnováhy v prírode. Okrem toho zvlášť počas tuhých zím zvieratá často hľadajú poľovníkov potravu. Každý poľovník či lesník, ktorý chce kráčať v šľapajách svätého Huberta, musí dodržiavať isté zásady, ktorých hlavným cieľom je dobro prírody. A práve toto dobro je potrebné mať na pamäti, pokiaľ chceme pracovať dôstojne, poctivo a eticky. Môžeme sa pýtať, postupoval tak aj svätý patrón poľovníkov svätý Hubert? Hubert, ako hovorí tradícia, bol v mladosti kráľovským pážateľom a zapáleným poľovníkom, ktorý sa nevyhýbal zábave a pozemským radovánkam. Jedného dňa, keď bol s kráľom v lesoch, všimol si obrovského jelenia so svetlou srsťou. Postrčil koňa a vydal sa za ním. Po chvíli pochopil, že sa deje niečo divné. Psi, ktorí hneď chytili stopu, prestali zúrivo štekať a v bázni krčili uši. Zlý duch, to je nejaké zlo, pomyslel si Hubert, ale pokračoval v ceste. Utekajúci jeleň prudko skákal z boka na bok, až dobehol na čistinu zaliatú slnkom, kde sa zastavil a otočil.
Hubert ucítil na sebe uprené oči zvieraťa. Zdalo sa mu, že počuje otázku. Prečo ma prenasleduješ? Pustil luk a strnul od strachu. Uvidel, že jeleň nie je biely, ale akoby utkaný zo svetla a medzi jeho parohmi svieti kríž. Chvíľu hovorili bez slov. Potom sa jeleň ticho obrátil a rovnako ticho zmizol medzi stromami. Táto udalosť prinútila Huberta, aby zmenil svoje zvyky a vydal sa na cestu kresťanskej viery. Postupom času stal sa kňazom a neskôr biskupom. Boh sa sám prihlásil k svojmu stvoreniu. A tak dnes nám svätý Hubert pripomína, kým sme a kam smerujeme. Pripomína nám, že naša vlast je v nebi a že k nej smerujeme už tu počas pozemského putovania. Dnes je pre všetkých poľovníkov, lesníkov, či už veriacich alebo neveriacich, svätý Hubert symbolom poľovníckej cti, pokory a poctivosti, patrónom lovu a ochrany zvierat a prírody. A tak by som z nás všetkých, nielen poľovníkov a lesníkov, na tomto mieste chcel poprosiť a vyzvať na spoluprácu. Tak ako bojujeme o zachovanie mnohých živočíšnych a rastlinných druhov, vezmeme vážne tiež starostlivosť o jeden konkrétny druh, ktorý sa nazýva Homo sapiens sapiens. Koľkokrát sa vynakladajú veľké prostriedky na budovanie útulkov pre psov, pre mačky a ľudia žijú pod mostom na pokraji chudoby. Kiež je naša myseľ otvorená kráse a skutočnosti Boha. Kiež je naša myseľ otvorená hlbšiemu pochopeniu otázky, kto je to človek. Zadívajme sa okolo seba na naše krásne lesy a poďakujme Bohu za to nesmierne bohatstvo, z ktorého môžeme všetci čerpať. Preto našim poľovníkom tento deň, keď im požehnávame zástavu, prajeme, aby ich láska ku prírode i naďalej viedla k mnohým a užitočným počinom v prospech našej fauny a flóry. Človek, ktorého stvoriteľ predurčil k rozumnému obhospodarávaniu prírodného bohatstva, by mal prispieť ku rastu jeho hojnosti. Vnímajme v okolitom svete veľkosť a majestát samotného stvoriteľa. Rozjímanie Božieho diela otvára naše srdce a myseľ pravde a zároveň vedie k jej šíreniu a obrane. Nasledujme príklady svätého Huberta a nebuďme ľahostajní k Božej výzve ku šíreniu posolstva spásy. Nech je pre nás príkladom a vzorom i inšpiráciou pre náš život. Je predovšetkým výzvou ku obráteniu, k tomu, aby sme svoj život venovali hodnotám, ktoré skutočne stoja za to. Lov je symbolom vášnivého hľadania duchovných cieľov. Ide o to, aby sme ako svätý Hubert sa stali lovcami večných odmien, aby sme ako on mierili na správny cieľ. A Boh nám určite pošle do cesty toho pomyselného jelenia, ktorý nás zavedie na správne miesto v správny čas a jeho parohy sa premenia na konáre stromu večného života. Amen. Spoločne vyznajme svoju vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho. Udeľ všetkým kresťanom ducha oddanosti a vernosti učiteľskému úradu cirkvi. Vlož do srdc všetkých ľudí túžbu poznať pravdu a ukáž im cestu k Tebe. Obráť k sebe všetkých, čo ťa pre pýchu a iné hriechy opustili. Pomôž všetkým, ktorí hľadajú útechu v alkohole a drogách. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilni kresťanských manželov, aby videli v tvojom tajomnom spojení s cirkvou obraz a prameň opravdivej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Vypočuj všetkých, ktorí prichádzajú do chrámu hľadať útechu vo svojich starostiach a problémoch. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče, zjednocuj ľudí v starostlivosti o prírodu, aby ju chránili pred devastáciou a znečisťovaním. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Oče, vyslíš naše prosby a nauč nás vidieť aj v stvorených veciach prejavy Tvojej lásky k nám, aby sme ťa mohli viac milovať skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena a naučil nám i celej svätej cirkvi. Dobrotivý Bože, Tvoj Syn nás svojou obetou na kríži vykúpil a urobil z nás raz navždy svoj ľud. Preto ťa prosíme, udel nám vo svojej cirkvi dar jednoty a pokoja skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme i u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože. Lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu vesmír a všetky jeho divy, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadchnutý krásou Tvojho diela ustavične ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa oslavujeme a so všetkými anielmi chválime a radostne voláme.
naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme posvätí, je to darí rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Svoj tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš stále. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ho k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohoto sveta, a dovoli mu vidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätým Hubertom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia,
Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy ukránení pred riechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pane, nie som tebe, aby si vošiel po môj strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Ľudský, rozsvieť je pravdy.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, týmto eucharistickým pokrmom vylieč nás hriechov a ustavične nás dokonaľuj a opatruj, aby sme sa ti vo všetkom páčili. Skrze Krista nášho Pána. Liturgický prehľad a farské oznamy. Sviatosť manželstva chcú prijať. Sme sa smiali, keď sme išli hore, že tak vysoko ešte ohlášky neboli. Minulý týždeň v nedeľu sme slávili odpustovú slávnosť. Takisto ako tu, na tomto mieste aj na tom nádvorí, sme tam boli z rôznych častí tu na tohto nášho okolia. V pondelok sme slávili výročie posviacky nášho kostola. Chrám je pre nás dôležité miesto. To sme si pripomenuli práve ten pondelkový deň. Aj dnes sme tu v Božom chráme. Ale tí, ktorí sú zo Suchej hory, vedia, že im kostol je momentálne vo väčšej rekonštrukcii. A tak to by chcel prispieť na túto opravu kostola v Suchej hore, keďže v minulosti sme boli jedna farnosť a aj teraz žijeme ako jedna farnosť, hoci sme dve farnosti. Tak môže prispieť do pokladničky v kostole pri Božskom srdci. Do konca augusta tá pokladnička bude určená práve na pomoc pri oprave kostola Suchej hore. Aj v mene veriacich Suchej hory vopred srdečne všetkým Pán Boh zaplať. Na záver sa chcem poďakovať i všetkým, ktorí ste tu prišli na toto miesto, aby sme i takýmto spôsobom poďakovali Bohu a oslávili Jeho meno. Ďakujem aj našim poľovníkom za spestrenie tejto našej svätej omše. Rovnako dobrovoľným hasičom a všetkým, ktorí tu dnes prišli. A v mene obecného úradu, v mene starostu, aj v mene poľovníkov ste po svätej omši pozvaní na agape
teda na občerstvenie sú tam nachystané rôzne dobroty, tak pre veľkých, ako aj pre malých. Takže v mene nás všetkých príjmite toto pozvanie. Je pre mňa veľkou cťou, že sa vám môžem v mojom mene, ale aj v mene poľovníkov, nášho poľovného združenia Vyšné, poďakovať za vysvetenie našej poľovníckej zástavy. Taktiež aj za odslúženie svätej omše. Vieme, že je to pre nás historicky významný deň a dúfame, že aj pre naše ďalšie generácie, ktoré budú spolu s nami zodpovedne dodržiavať poľovnícke zákony a zvyky. Ďalej sa chcem poďakovať všetkým pozvaným hosťom, ale aj vám všetkým, že ste tu spolu s nami prežili dnešnú slávnosť. Na záver by som sa chcel poďakovať starostovi Marianovi Brnušákovi a všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podielali na príprave dnešnej slávnosti spolu s pohostením, na ktoré vás všetkých srdečne pozývame. Dôstojný pán farár, vážení Hladovčani a Vítanovci, vážení priatelia poľovníci, dovoľte mi, aby som pozdravil túto vašu slávnosť v mene obvodnej poľovníckej komory v Tvrdošine a poprial vašim poľovníkom veľa zdravia, veľa šťastia a aby ešte dlho uctievali to, čo dneska prisahali pri poľovníckej zástave. Zvlášť by som chcel vyzdvihnúť a poďakovať dôstojnému pánovi farárovi za kázeň, ktorej hlboko pozdvihnul poľovníctvo nielen na Orave, ale na celom Slovensku. Tiež by takýchto kázni bolo na Slovensku viac. Viete, že poľovníctvo je v dnešnej dobe, tak ako aj on spomínal, kladené niekde na zlú cestu. Proste, že sme vrahovia, že sme rôzne iné veci nám šijú, čo nie je pravda. Počuli ste to a to je pravda. A ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste prišli podporiť túto poľovníckú akciu, zvlášť starostom, funkcionárom poľovníckeho združenia Vyšné, ale aj suchohorcom, ktorí prišli zo zástavu, aby podporili túto veľkú akciu. Ešte raz, vážený pán farár, veľké pánvo zaplac a vám všetkým na zdravie, tak ako spomínal predseda, pozývajú nás všetkých na guláš a na tie pohostenie, tak dúfam, že ešte sa tam stretneme. Pán s vami i s duchom tvojím, Boh, ktorý priviedol svätého Huberta k večnej radosti a dokonalému šťastiu, nechaj vás požehnáva, chráni od zlého. Amen. Nech vás svätý Hubert povzbudí svojim príkladom a nech vám svojim urodovaním pomáha ochotne slúžiť Bohu i blížnemu. Amen. Nech vás Boh sprevádza svojou milosťou a privedie vás do oslávenej cirkvi, aby ste v nebi večne sa radovali so všetkými vyvolenými. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Iďte v mene Božom. Thank you.
každý si ho je užal.